Zdravím divákov, môj meno je Smail a vítam ťa pri ďalšom GTAčku. A tentokrát hráme za Michaela a ja neviem parkovať. A uvidíme, akú misiu nám to teraz dá. Už tu nie je to auto, ktoré sme tu minule odstraňovali, alebo čo. Tak uvidíme, čo to bude. Čo, nikto zase nebude doma, či? Uvidíme. Ja jednak zatvoril si naštvatý na niečo. On je asi vládca času, pozrite sa na to. Watch your linear entertainment. Go watch porn. Just go away. Shit. Fuck you! What the fuck? Disrespectful little asshole! I can't believe you did that! That's my TV! You don't talk to me like that! I can't believe you... Mom was right about you. You don't know any better and you can't help it, but you're an asshole! Yeah, well, why don't you do something then? Besides just stand there. Why don't you hit me? Is that what you want? To be hit by your son? Yeah! No! I just... I want you to do something. Besides, sit there, eating. Yeah, great. Thanks for the fucking guidance, Dad. It means a lot. Wait. I'm just trying to help you. Yeah, well, nothing says I love you like smashing my fucking TV. Nothing at all. I'm sorry. I just wish we could do things together. Yeah, what things? I don't know. Go for walks. Play ball. You know I have bad glands. Yeah. Bike ride then. Bike ride? You want to go on a fucking bike ride? Fine, fine, let's go on a fucking bike ride. Bike ride along Vespucci Beach. Takže ideme na fucking okay, bike ride, uvidíme, že čo to bude. No poď, ideme na bike ride, ale ty máš šlapky, ty ako chceš ísť teraz? Povedz mi to. Tak poď, ideme do auta. Dobre, buď ticho, poď do auta. Ale vypneme si rádio, lebo to je o ničom. A ideme. Dvere, otvorte sa. Ty, tak toto bolo dobre, ne? Toto dobre som dal. Konečne mi niečo vyšlo, ne? Tak pozor. Ľudia, ďakujem. Pozor, toto je čistý bike ride. Zapneme svetlá, nech... A teraz sa pozrite. Oh, wow, wow, tak toto by som nechcel. A teraz sa pozrite. Toto je rodinná jazda. Toto je úplne čistá rodinná jazda. Pozrite sa, veď, ak ide. Veď, ak podľa predpisov stále. Mne sa toto strašne páči náhodou. Takéto pohľady, keď sa trafím. Oh! Toto som jak dal! Aj toto! Ty, ja som dobrý, pozor ľudia. Ježiš, veď pozor, ne? Pozor. Easy. Veď to je všetko, veď. No a teraz pozor. No toto je ľahké, hej, toto je moc easy na mňa. Na niečo ťažšie, prosím. Zas tu budeme musieť zatočiť. Tak, perfektne. A za chvíľu budeme si dať ťažký bike ride. Sem musím ísť. A sem, ježiši. Kto tam dal ten stĺp? Kto tam dával? A teraz sa pozrite na to. Teraz sa pozrite na to MLG zatáčku. Tuto som ešte nemal na mysli. Ale teraz čo bude, pozrite sa na to. Ooooo, jak Eurotruck Simulator. Vážne, kto tam dal tie stĺpy? Už ma to sere. Kam idem? Dobre, serem na to, ja už chcem normálne jazdiť. Tak... Oh, wow, wow, tak to sa mi ľúbi. Toto sa mi začína ľúbiť, keď na tom idem. Toto chcem, toto. Môže to zobrať? Môže to zobrať? Oh, ho, ho, ho. A ideme, bitches. Kde si? Tu si, poď sem. Ježiši! Ty ani nevieš vydržať toto taký náraz. Ježiš, to je strašné. Keď sa stane niečo zaujímavé, tak zase ozvem. Vlastne my už sa ani neozývame, lebo už som tu hneď. Ty nič nevieš vydržať! Ty nič
Nevieš vydržať. Ty sukin syn. Ale veď ja som na ňo nevystrelil. Ježiš, dobre, no, dobre, už budem hrať normálne. No poď, ideme si zahrať nejaký bike ride. A už tam není tá moja. Ježiš, dobre. Zobral si zobrať nejaký? Mne sa ľúbi. Jimmy, ty si zober tento. A ja si zober tento zelený. Ideme. No, funguje to, tak. A kapsulom idem, šprintujem, okej. Tak ideme, poď, ideme. Poď, chlapče. A poď. My sa nebojíme. Čo je to? Q. Apple front. Front. Jaj, okej. Ježiš, dobre, no už to nebudem robiť, ale predstavte si, jak by spadol z bicykla. To bylo perfektné, podľa mňa. No, som zase späť a už poviem, nebudeme streľať. Čo mám ďalej? Easy. Prefon bunny hop. Bunny hop, bunny hop. Lavi. Willy. Woo! Co trvalo? No, ideme. Woo! Lazadným. Tak počkaj, ja teraz idem vyšprintovať. A ideme, nazadným. Vieš, tak poď, nebuď sračka, ne? Ja idem toto, idem si vybáhli hopovať niečo. Tak. Ježiši. Veď pohni, ne? To je strašné s takými to tu ľuďmi. Tak poď teraz, co trelo? Skok. A dozadu. Teraz tak, co trelo? Nebav sa s nimi! Až moc malý svek máš na mňa. Tak, ideme. Tak. Hen, ty už si mi ušiel to, čo sa stalo. O mňu už ušiel, what the fuck? Jaj, áno, my ideme akože závody, hej? Okej, no, tak ja idem s krátkou, hej, chlapče. Poď, poď, no poď, chlapče. Neutekaj, lebo ťa zase zabijem. Neutekaj. Ty čo robíš? Vypadni! Ale veď som ti pomohol, hej. Prečo sa mi to spomalilo? Poviete mi niekto? Mám spomalený tento? Ja, áno, on môže spomalovať čas akože, hej. Okej. Hej, ale ja som ti pomohol. A ty mi takto utekáš. Ty si dobrý kamarát, teda. Teda syn. Jak to povedať. Tak ideme. My sa nebojíme, my ho dobehneme. Kamuj, tam je vzadu. Veď sprintuj, ne si jaká stračka, teda. Teda dúfam. Tak aspoň si urob nejaký ten... Backfire! Tak nič. Ježiš, je za to, že namierim niekoho na pištoľ, to znamená, že musím už hneď zabíjať. Poď po schodoch, po schodoch. Poď, ideme hore. A ideme. On ide určite hrať ako videohru. Jak to vidím. Skok! Woo! Dobre, tak nič. Poď ešte raz. Ideme. To už bol Willy, to už bol ťažký Willy. Poď ešte raz, ideme. Tak, jump. A ideme. Ale to už bol na zadným. Tak ešte raz. Pozor! Dobre, už nevládzeš, chlapče. Moc veľa proteínov by si mal viac, ne? Number one, pal. You owe me a TV. Hey, I never agreed to that. You know, this is real nice, Dad. Bonding, good times. Yeah, well, I'm giving it my best shot. Hey, we're having fun, right? You wouldn't know fun if it sat on your face. Ah, come on. I mean, why do I have to hold your hand through this whole midlife crisis bullshit? And why don't you stick your nose up Tracy's butt sometime? Because Tracy doesn't buy cars she can't afford so that thugs break in our house. Tracy doesn't get kidnapped or destroy my yacht. Well, that's just because she's too busy getting fucked by dudes to get on TV. You don't talk about your sister that way. Well, I'm sorry, but it's true. I mean, according to her Life Invader page, she's hanging out with producers and porno guys this afternoon. What are you talking about? Actually, it's all happening right out there. What? That boat that makes yours look like a refugee raft? You know the kind of boat, the one that makes a young, impressionable girl drop her pants and spread her legs. This is the reason you brought me here, isn't it? You fuck. Ah! Dad, wait! Ale jak sa rýchlo preslekol, pomeň, jump, bitch! No a teraz ako ja plávem, lebo to som nevedel ani moc. Lavi.
Stop start swimming, hold, ok, faster. A ja chcem ísť hore. Tak dobre, a teraz rýchlo hore, lebo sa utopím ešte. Hore, hore, hore! Rýchlo, rýchlo! Neon už bol to uberať zo života. Tak, dobre, ideme. Ideme, swim faster, swim faster. A potop sa. Ne, ja chcem ísť takto na hladine, to je lepšie. Poď, poď. OK, OK, chápem všetky nastavenia, poďme, ideme. Ideme, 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 plávaj. Nechcem spomalovať čas, ideme. My sa nebojíme. Poď. A máš pri sebe aj zbraň, ale asi nemá, čo? Nevadí. Inak som strašne rád, že konečne už sú tie videá v 50 FPS, ty vole. A je to tak, že kvalitovo, že akože dobre, je to dá sa. Že už sú konečne rád, ale môžem iba tie hry, ktoré sú kompatibilné so Shadowplayom, čiže napríklad... Taký... Minecraft, to ne. Bohužiaľ. Ani Rust mi nejde, to som chcel tiež vyskúšať. No poď, ideme na to. Dober loďku. A ideme hore. Aká party sa tam rozbieha, hen? Poď. Kráčaj si. Dobre, tak si šprintuj. No a teraz ich všetkých vyzabije. To je Dan Blitzerian, ne? Tam. Dan Blitzerian. Dad, you're embarrassing me. These are my friends. Yeah, you're embarrassing her, dude. They're shooting porno here. They shoot porno all over town. Mom rented our house to them last summer. That was what? Your house? Yeah. Man, you got a killer pad, Mr. Isn't it awesome? Let's go. Those walls can talk. You think I do it? Hey. No. Hey. Shit, ain't Daddy. Cool, man. What are you doing? Hey. Man. Come. I like him. What's the problem? You're such a jerk. Come on. Dad, you dumbass. These guys are serious. Yeah, well, so am I. Talk to the scene of my fucking boat. Oh, motherfuckers. Get on. Now. I'm about to skin you alive. God damn it. Go. Oni akože ma idú zabiť za to, že som si zobral to, čo potrebujem. Tak OK, chlapci. Sranda sa začína. Aj mám ísť kam. Ja je OK, tem. Dobre. Ešte, že mi to nastavilo, by som sa zabil asi. OK, chlapci. Začína sa pravá sranda. Ale drž hubu teraz. Zostane to, keď držím. Ja je to sa dá takto lepšie zatačať, hej. OK. Je to držím. Ty vole, to GTAčko to má aké nastavenia všetko. Tak, perfektne. A teraz poďte, chlapci. Kde ste? Oni sú nejako ďaleko. Drž hubu už. Ideme. Ja ich nevidím už. A teraz pozor, teraz pozor. A môže byť na zadnom? Vlastne to nemá kolesa. Zatačka. Zomri. Je jeden dole, kde druhý? Ježiš, buď ticho už konečne. To je strašne s týmito tu. Aké je to first person? Teraz kam mám ísť? Znam ísť naspäť, hej, akože. OK. Ježiš, ja sa neviem trafiť nikde. Poď, ideme, ideme, ideme. Áno, poď, ježiš, už sa musím normálne nakláňať s tou obrazovkou. Tak, tak. Ježiš, už môžete držať hubu, prosím vás. Tak, pokračujeme. Ideme naspäť. Aj keď neviem, aký to má zmysel, asi by som mal vystúpiť. Tak vystúpime niekde, kde nájdem nejaký dobrý pobyt. Vystup! Tak, ne, OK. Dobre, a teraz poďme, a teraz hore! OK, vystup, poď. Ježiš, ja musím ísť ešte v tomto, hej? Ježiš, to je strašné toto tu. No. Poďme, ideme, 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 ideme. Tak. A kde to je? Musím si to nájsť najprv. Kde to je? Prosím vás, mapa. Ja nemôžem približovať, oddialovať, to je strašné toto tu. Tak pokračujeme. Easy proste. Už držte hubu, ja už chcem hrať. Tak. Môžem to nejako zrýchliť? Aha, iba rádio si môže dať. Ale ja nechcem rádio, lebo rádia sú o ničom v tejto hre. Iba také s copyrightom sú dobré. Tak, a ideme. Ďalší? Dobre, tento nebude asi nejaký. Aha, tam mám ísť, dobre, dobre. Zatáčka, zatoč!
Určite polovica si takto dala hlavu, ty vole, ja by som si tiež úplne dal teraz tak. Tak poď, medzi. Easy. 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 Tak. A ideme. Jimmy. My TV and he took me to the beach with my skin. So what, you sent him out to spoil my day too? I didn't know that he was gonna come get you. I just told him where you were. You know, he got that crazy look in his eyes, you know, like you get sometimes, and he just went. I'm getting a cab. Coming with you. How about I just drive us home? You ruined my life. Mission passed. Michael to má v tejto dobe ťažké. Musíme to uznať všetci. Pokračujeme. Tak. No čo? Fajočku si zapálil, už si sa obliekol. No čo budeš, teraz vás pojeť za tým doktorom? Ani už nepôjdem nikdy radšej. Tak, už si užil. No pôjdeme. Áno, chcem, ďakujem. Tak. Ahoj! Ty kokos, jakú dostá. Ej, môžem ísť toto na... Ježiši! Čo robíte? Ja môžem ísť toto? Nejaký ten beh? Ale dám, ja by som si prehodil charakter. Nechcem ísť online, ideme za svojho. Tohto tu nášho Franklina, ťažkého. A chcem sa pozrieť na to T s otáznikom, ano, bude to asi trošku dlhšie ďalej, ale chcem sa na to pozrieť. Nepýtam nič. No aj, to je shit bomb, yeah. Shit bomb, yeah. Takže pozrieme sa, že kde to je. Tu idem na to, do to. Tu na to, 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 to. Tak. Keď sa stane čo zaujímavé, tak sa ozvem. Ó, teraz pozor, teraz by tu niečo zamerialo. Chlapci, teraz bude sranda. Toto bude sranda. Security damage, open them. Ježiši. Ne. Ne. A ideme. Brokovnica. Ne, ja ho takto nezabijem. Jesi. Tak, a ideme. Ber to, rýchlo. Neviem čo to je, ale ber to, je, bude sranda aspoň. Tak. Kam s tým ísť? Povedzte mi. A asi, aby bola iba sranda, hej. Headshot. Tak dáme si takú naháňačku menšiu. Skúsime im ujsť. Bude sranda. Je to také nenapadné vozidlo toto, nie? Kam im ujdem asi? Neviem, lebo idú po mňa helikoptera, to bude niekde do kanálu, bude najlepšie. Ale kam? Kam? To bude veľmi ťažké, takže uvidíme. Zatiaľ, aha, tu je nejaký mega market. Ježiš, pozor ľudia, nie? Ne, oni teraz začnú po mne strieľať. Poďte preč. Tak, ďakujem a ideme, pokračujeme. Dúfam, že toto auto je neprestrelné, to by sa mi docela hodilo. Čau auto. Docela dobre sa s tým jazdí inak. Iba tak zo strandy si tu budeme veď strieľať, veď prečo nie. Drift, pozor. Ďakujem, pokračujeme. A neviem, kam mám s tým ísť proste teraz, keď som si to zobral. OK. Tak pojeme niekam inám s tým. A tam sú kanály, tam by mohlo byť niečo dobré. Tu dole. Chce zakopať. Áno, tam sú kanály, tam pôjdeme. A niekam do nejakého tunelu. Najlepšie by bolo. A ideme dole. Bič. Ne, neprevrácaj sa. Ne. Dobre, ideme. Pokračujeme. Easy firmich. Ideme helikoptéra. Tu na mňa nemáš. Tu ma nedostaneš. Ježiš, ale auta tu sú. Dobre. Ale to dáme. My sa musíme dostať do nejakého tunela, čo tu je poblízku. Už to pôjde. Ježiš, čo tu dáva, kto tu dáva odpadky, ježiš, do kanála, to kam by mali dávať, vedajte do späti, akú, čo? Ježiš, ešte tu niečo je, horí, ježiš, pozor auto, díky, ideme. Ne, tu je, oh, tu je koniec. Tak tu je otočka, chlapci. Tak, teraz bude píp. Presne, a ideme naspäť. Tak, a chcem sa musieť dostať do nejakého kanálu. Uhni. Ďakujem. Nestrieľ po mne, načo ti to bude? Povedz mi, načo ti to bude? Čau auto, v pohode. Hej, poďte sa, jak tam... Veď oni nevedia parkovať, poďte sa. Helikoptera už sa na mňa pomaly vysrela.
A ja sa ich musím zbaviť najprv tejto vlny a už to pôjde. A okej, okej, už som sa ich zbavil trošku. A teraz musím rýchlo rozmýšľať, že kam. Kam. Rýchlo, poďme. Takže teraz, áno, teraz. Dobre, zatiaľ nikto není nikde. Ale ne, ale ne, ale ne. Teraz musím rýchlo ísť do strany. Ne, ale majú ma zase. Fakt, to je ťažké docela im z kanály. Odberte môj kanál a už to pôjde, hej chlapci, hej, okej. Tak, teraz si pôjdeme sem, jak najväčší králi. No. A teraz, zase som sa ich zbavil, dobre, perfektne. Ale teraz vyjdem na cestu. Ne, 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 ne. Z toho už asi nič nebude. Okej. Tak bola ako 5 srandy, no. Poď, sprintuj hore, ne? Tak, dobre. Tak, užil sme si srandy. No. Kopec srandy. Myslíte si, že ma nájdu vo vode? Keď budem tu plávať. Dole. Pod vodou. Neviem, uvidíme. Či? No už mi zvizdí, už mi zvizdí tie hviezdičky. Prosím. A rýchlo potop sa dole. Potop sa, potop sa. Dobre. Potopil si sa a už na hviezdičky. Nice, dobre. Easy. Easy, easy, dobre. Tak. Takže autičko, nemôžem ako dostať von. Nedalo by sa. Ale podľa mňa by sa to mohlo dať, ne? Či? Pozrieme sa, ako je na tom stavovo. Takže. Kde je? Kde je auto? Toto není toto auto. Ono tu už není. Ježiši, ono mi už zmizlo. Ono mi už utieklo. Dobre. Takže čo si ešte môžeme dať také rýchle? Také veľmi že rýchle. Pozrieme sa. Čo je toto tu? Toto tu je ammunition range. Tak ideme si trošku prestrieť skill. Tak a to bude posledť, čo urobíme. Čiže uvidíme sa tam. Ejha, zaletíme si tam helikopterov. Toto bude luxus. Dúfam, že nemá tu nejaký alarm. Veď má to aj otvorené dvere. Tak a pôjdeme. Otvárajme kasíno. Ideme. Ideme tam, chlapci. Tak, keď sa stane čo už zaujímavé, tak ideme. Čo takto vyskúšať pristať na vzduchu lodi? Podľa mňa by to bolo docela zaujímavé. Otoč sa. Tak, poď. Otoč hore. To bude veľmi opatrne musím byť teraz. Lebo ja neviem vôbec helikopteru jazdiť, ani nič, ani lietať, ani nič. Tak, poď. Ne, to som ešte zle. Poď, toto dáme. Toto pôjde. Dopredu. No, to som ešte moc zazadu. Ale pôjdem trošku dopredu. Tak. Áno. A teraz dole. Ište, ja som krivo. Dobre, toto dáme. Toto pôjde. Ja si verím. Poď. A teraz dole. A dole. Do prdele. Rýchlo, hore. No. Je to tam. No, ešte kusok. Poď. No. Poď. No, ešte kusok. Ešte poď. A dole. Dole. Ešte. Ne. To som odzadu. Ne. Rýchlo, hore. Ja už som tam bol skoro. No, už som tam skoro. Ešte kusok. Áno. Stoj. Ne. Veď som tam bol. Ježiši. Toto mi nerobte. No, teraz. Áno. Stoj. Veď. Ono sa tam nedá pristať, veď som tam bol úplne perfektne. Ja chcem vystúpiť odtiaľ. To by bolo, podľa mňa bolo išlo, byť na vzduchu lodi potom. Pome. Teraz dole. Prdele, toto mi nerobte, toto není možné, toto tu. Teraz, že by. Ne, ešte ne, ale teraz. Teraz musíš ma nájde, musíš mať sty. Bez toho rodi, bez toho sa nedá žiť proste. Vystup, áno som tu. Som na vzduchu lodi, ahoj. A je to tu. Michael na vzducholodi proste.
Franklin, sorry. Je to Franklin. Chlapci. Dobre, čo som zrobil. Dal som to. Som na vzducholodi. Tak. A už by vybuchla helikoptera. Keraz, keby som mohol toto zostreliť, nebolo by to super? Keby to teraz tak padlo na zem. No a teraz kam ma odvezeš? Nemôžem tam? Tam asi to nedostreli, čo asi? A už nemám náboje, mám posledných 14 nábojov. To čo robím ja? Ja s tým môžem byť ešte ľudí, o, to je super. O, teraz čo tu máme ešte? Pištolku. Ja si musím kúpiť náboje ešte. Ako ďaleko som od toho, že by som si tam skočil? Doslova, že by som si skočil po toto. Tak vyskúšame. Sa striňujem, keby som sa dostal nejako blízko. Viete, jak to chodí, veď? Viete, opýtaj sa mami. Mami, idem si trošku skočiť po náboje do obchodu. V pohode, synák, môžeš? A vy to myslíte ale doslova. A ideme, pome! Skoči si po nejaké tie náboje. Strieľaj, chlapče! Mi to dáš! A tam bol muničák. Ale skočil som si po náboje. Ale nekúpil som si ich. Čiže v pohode. Ja som, že v pohode. Dobre. Dobre, takže... Tu by som ukončil tento diel z GTA 5. Ďakujem, že ste pozreli tento diel. Na budúce, neviem, čo by sme mohli robiť, ale... Pozriem sa. Na budúce by som sa chcel pozrieť do toho tečka. Na 100% do toho tečka, do Tony. Tonya a ešte do pečka. To je Beverly. Čiže ďakujem, že ste pozreli tento diel z GTA 5. Keby ste náhodou ešte raz, by som chcel ešte urobiť tú sériu, že by ste mi mohli dávať nejaké úlohy v GTAčku, aby som toto niečo mohol urobiť, nejaké šialenosti, tak uvidíme. Za každý like, koment, alebo keď ste tu nový odber, veľmi potešie, hodíme sa pri ďalšom videu. Čaute.